Jednou z mnohých neobjasnených tragédií je Korovinov incident, ktorý sa odohral v Rusku, v Buriatsku v pohorí Kamardaban. Väčšina tragických incidentov, ktoré sa podarilo objasniť, hlavne vďaka tomu, že to jeden či viacerí členovia prežili a mohli teda podať svedectvo o tom, čo sa tam stalo a čo videli. Veď predsa, čo by sa muselo stať, ak by len pár metrov od svedka umierali ľudia? Svedok by sa na to díval. Povedal by, čo sa stalo, no aj napriek tomu by sa to nepodarilo objasniť. Znie to ako nemožný scenár? Tak to sa pohodlne usaďte, pretože vám predstavujem Korovinov incident, v ktorom sa presne toto odohralo. Rusko, rok 1993, nedaleko jazera Bajkal. Stretlo sa ich 7, 3 mladé dievčatá a 3 mladí chlapci. Sprevádzaný skúsenou majsterkou športu Ľudmilou Korovinou, ktorá mala v tom čase 41 rokov. Ďalšími turistami boli Tatiana Filipenko, 24 rokov, Viktória Zalesová, Vika, 16 rokov, Alexander Krysin, Saša, 23 rokov, Denis Svachkin, 19 rokov, Timur Bapanov, 15 rokov a Valentína Utochenko, Vália, 17 rokov, ako jediná, ktorá prežila. 2. augusta roku 1993 dorazila 7-členná skupina vedená Ľudmilou Korovinou do malého mestečka Murino. Bol to ich štartovací bod. Podľa svedkov a zápiskov panovala dobrá nálada bez akejkoľvek nepríjemnosti či problémov, ktoré by sa vyskytli. Celá skupina sa samozrejme na túru tešila. Bola to dlho plánovaná túra a trénovali celé mesiace. Toto bol konečne ten deň, kedy vyrazili. Predpoveď počasia im hlásila krásne, bezveterné a slnečné počasie, čo určite len zlepšilo náladu skupiny. Ľudmilina skupina nebola jediná v okolí. Bola to pomerne frekventovaná trasa, ktorú prechádzalo ročne niekoľko desiatok skupín. V tomto čase sa v okolí nachádzali celkovo 3 skupiny. V jednej bola Ľudmilina dcéra Natália, ktorá mala len 16 rokov, no aj napriek tomu viedla skupinu. S matkou sa dohodli, že sa stretnú 5. augusta na mieste, kde sa mali križovať ich trasy. S príjemným pocitom a skvelou náladou dopadli prvé dni túry nad očakávania dobre. Trasu sa darilo plniť v predstihu. Skupina sa bez problémov dostala až na vrchol Retransliator. Bez problémov 4. augusta skupina zahájila zostup. Skupina počítala s priaznivým počasím, ak sa malo zhoršiť, určite nepočítali, že to bude až o toľko. Zasiahla ich silná búrka. Premočení turisti spomalili a dážď ich ešte viac spomalil. Skupina sa utáborila na podivnom mieste, na otvorenej planine, ako v prípade skupiny Diatlov či Čiurajpas. Aj napriek tomu, že boli unavení a premočení a les bol len pár metrov od nich, táborili na tak podivnom mieste. Oheň sa im večer založiť nepodarilo a tak si skupina neusušila veci. Podľa vyšetrovateľa však pretrvávala dobrá nálada a ráno sa im s ohňom podarilo uspieť. Skupina sa naraňajkovala a s elánom do nového dňa vyrazili. Boli odhodlaní a mali silnú motiváciu rýchlo postupovať vpred, pretože bolo 5. augusta, deň, kedy sa mali stretnúť s Natáliou, dcérou Ľudmily. Natália na mieste stretnutia čakala aj so svojou skupinou, na príchod svojej matky a skupiny, avšak oni už nikdy nedorazili. Natália postupovala vpred v domienke, že sa jej matka rozhodla vrátiť späť kvôli zlému počasiu. O 5 dní neskôr. Skupina kajakárov vyrazila na rieku, žiadna veľká výzva, obyčajný deň na vode. Hlboko v lesoch si na brehu, kde začínal hustý les, všimli na kameni niečo podivné. Čím boli bližšie, tým im bolo jasnejšie, že je to dievča. Dievča na nich príliš nereagovalo. Až po chvíli na nich začala v panike volať. Kajakári okamžite zamierili ku nej. To dievča bola Valentína Utečenko. Valentína pôsobila zmetene a dezorientovane. Nevedela, ako má reagovať na ľudí a veľmi hystericky sa snažila vysvetliť, čo sa vlastne stalo. Niektoré zdroje uvádzajú, že bola od krvi, avšak túto informáciu sa mi nepodarilo ani dokázať, ani vyvrátiť. K
kajakári nepátrali po lese a odviedli Valentínu na najbližšiu policajnú stanicu. Valentína nebola schopná niekoľko mesiacov rozprávať o tom, čo videla a čo sa stalo. Trvalo dlho, kým z nej dostali celý príbeh o tom, čo videla a čo sa stalo. Avšak aj napriek tomu, napriek očividnému svedectvu sa prípad vyriešiť nikdy nepodarilo. Prvé pátracie a záchranné týmy nedorazili na miesto okamžite, po nájdení Valentíny. A prečo? Pretože Valentína nebola schopná povedať, čo tam videla. Prvé týmy vyrazili až 24. augusta a pátranie pomocou helikopter trvalo len 2 dni. To, čo našli, však bolo okamžite podozrivé a vôbec sa to nepodobalo na nehodu pri turistike. Niektorí členovia mali zaschnutú krv okolo uší, nosa a očí. Zvláštne poranenia a ich tela boli podivne rozmiestnené. Valentínina výpoveď. Valentína ako jediná, ktorá prežila, bola kľúčovou osobou v prípade. Svedectvo je často najpodstatnejším faktom a preto sa vyšetrovatelia zamerali práve na to. Avšak Valentína na začiatku nebola vôbec ochotná, alebo lepšie povedané, nebola schopná spolupráce. Často sa na weboch dočítate o prekrútenej výpovedi, kedy je tam veľa z faktorov domyslených či nepravdivých. Valentína ten deň opísala postupne a až o niekoľko mesiacov neskôr. Naraňajkovali sme sa a vyrazili sme smerom dole z hory. Chvíľu potom, ako sme vyrazili, nastali problémy. Kráčala som vpredu a za mnou kráčal Saša, ktorý zaostával. Odrazu začal kričať. Keď som sa otočila, držal si hrdlo a z očí a uši mu tiekla krv. Ľudmila sa rozbehla za ním. Ostatní len stáli. Saša po chvíli spadol na zem a prestal sa hýbať. Ľudmila bola v nesmiernom rozrušení a prikázala nám ostatným pokračovať v ceste. Pokračovali sme teda ďalej, no len o pár krokov sme začuli kričať aj Ľudmilu. Ostatní sa k tej rozbehli, ja som sa nevedela ani pohnúť. Ľudmila mala rovnaké príznaky ako Saša a takisto sa o chvíľu zrútila bez známok života priamo na Sašu. Potom padla Tatiana, ktorá sa ako prvá dostala až k Ľudmile a Sašovi. Ako by sa nedokázala nadýchnuť, držala si hrdlo. Tatiana sa doplazila k najbližšej skale a silno si o ňu udrela hlavu. Potom som ju už nevidela hýbať sa. Viktória a Timur utekali preč od miesta. Príbehu skolabovali podobným spôsobom. Podľa Valentíny si držali hrdlo a zatiaľ, čo sa z nich valila krv, údajne si aj strhli šaty. Denis sa skryl za kameňom a vliezol si do spacáku. Valentína stála na mieste a na všetko sa dívala. Nedokázala sa ani pohnúť a nevedela, čo má robiť. Keď sa Denis a Valentína pokúsili ku sebe dostať, Denis tiež veľmi rýchlo skolaboval. Jediná nažive zostala Valentína, ktorá podľa jej výpovede zliezla dole do lesa a neuvedomovala si celkom, čo sa stalo. Podľa toho, čo povedala, sa Valentína údajne vrátila na miesto tragédie po zásoby. Noc prečkala sama v stane v lese a potom postupovala stále nižšie až k rieke, kde dúfala, že ju niekto nájde. Ľudmila Korovina bola obľúbená medzi svojimi študentmi, ktorí ju opisovali ako veľmi milú, avšak tvrdú majsterku, ktorá ich toho veľa naučila, a to nielen o turistike. Pomohla im zvihnúť sebavedomie. Korovina mala dobrý vzťah s každým zo svojich študentov a ten najlepší mala s Alexandrom Krysinom, ktorého poznala takmer od detstva a podľa niektorých ho mala rada ako vlastného syna. Všetci účastníci sa medzi sebou poznali, boli z jednej školy a na túru trénovali celé mesiace. Pitevné správy boli ukončené vzhľadom na povahu zranení a Valentíninu výpoveď veľmi, veľmi podivne. Bitva preukázala, že väčšina členov mala zníženú hladinu bielkovín, opuch plúc a iné podivné poranenia. Smrť všetkých až na Ľudmilu bola však určená ako podchladenie. Ľudmila umrela na infarkt. Podvýživa bola určená len ako faktor, ktorý prispel k smrti študentov. Nikto sa nikdy nevyjadril k zraneniam a ich prepojeniu. Pochopil by som, že výpoveď Valentíny mohla byť pre vyšetrovateľov bezpredmetná. Nielenže to bolo mladé dievča, ktoré bolo v šoku a príbeh, čo sa stalo, rozprávala celé mesiace, navyše bol celý hektický. Brať ho teda ako dôkaz by bolo v oficiálnom vyšetrovaní nereálne.
Mohli by sme teda predpokladať, že prípad nebol vôbec tak zdanlivo brutálny a nevyriešiteľný, ako sa zdá. Možno dostala Ľudmila Korovina jednoducho infarkt a ostatní členovia sa rozprchli, či spanikárili a nevedeli, čo majú robiť. Následne oddelení či vystrašení sa pomaly podchladili. Tento scenár nám opísali vyšetrovatelia, avšak oni opisujú študentov ako deti s konaním tak 10-ročných. Nezabúdajme, že tam boli dvaja dospelí, jeden mal 23 a druhá 24. Čo ako vieme, bolo v tej dobe viac než dosť a boli to plne dospelí ľudia a nie malé deti. Ďalej tým toto nevysvetľuje, prečo by Valéria opisovala, že prvý padol Alexander a až potom Ľudmila a vôbec to nezodpovedá opuchu plúc. Valentína prejavovala jasné známky ťažkej traumy a trauma nefunguje až tak rozsiahle, že jej obeť má halucinácie a natoľko skreslenú predstavu o tom, čo vlastne videla. Do istej miery áno, o tom si však povieme neskôr. Preto bude ideálne držať sa niekde uprostred a predovšetkým sa držať faktov. Tým chcem povedať, že nie je celkom správne slepo nasledovať od slova do slova Valentíninu výpoveď, iba to, čo vieme fakticky. Na tomto prípade nesedí hneď niekoľko aspektov, ktoré doslova bijú do očí. Ako záchranári, tak aj vyšetrovatelia, aj novodobí bádatelia sa zas a znova pozastávajú nad tým, ako by sa prirodzeným spôsobom mohli dostať do takejto situácie. Ľudmila Korovina nebola žiadna mladá študentka. Mala najvyššiu hodnosť inštruktora turistiky, bola majsterkou a mala za sebou desiatky skúseností. Navyše skupina sa nenachádzala niekde na Urale v zime pri minus 20 ani v extrémnych nadmorských výškach. Bola to priemerná žľahká turistika. Pre niekoho so skúsenosťami, aké mala Ľudmila, to bola obyčajná prechádzka. Preto sa odborníci pozastavujú nad tým, ako je možné, že by tam umrzli, navyše v auguste. Samozrejme sa nenechajme vtiahnuť do omylu. To, že bol august, neznamená, že bolo 30 stupňov, to nie. Na horách v tom prostredí mohli teploty klesnúť k nepríjemným teplotám, len pár stupňov nad nulou. No je nelogické a dá sa povedať, že by to bolo až samovražda a musela by tam byť absolútna absencia akéhokoľvek snaženia, aby sa v takých podmienkach takým spôsobom umieralo. A navyše, ako nám hovorí výpoveď Valentíny, oni konali tak, aby sa nepodchladili. Denis vliezol do spacáku a dvaja dokonca utekali. Povedzme, že po smrti niektorých členov neznámou silou a hlavne smrti inštruktorky boli ostatní bezmocní a vydesení a nakoniec umreli na podchladenie. Avšak stále tu zostáva otázka, prečo a čo vlastne zabilo prvé obete. Z toho, čo nám Valentína opísala, je viac ako jasné, že chladné počasie to nebolo. Práve naopak, smrť znie nesmierne desivo. V prípade skupiny Korovinov máme obrovské mínus. Nie sú nám dostupné pitevné správy či správy vyšetrovateľov, tak ako pri skupine Ďatlov. Celý príbeh sa skladal po kúskoch a overovanie faktov a dezinformácií stálo kopu úsilia. Veľké množstvo článkov až príliš preháňa to, čo sa tam stalo a dokonca si niektoré články udalosti vymysleli či domysleli. Tak, ako takmer v každom podobnom prípade vzniklo aj o tomto niekoľko desiatok hypotéz. A tak ako pri väčšine, je aj tu veľká časť z nich len konšpiračnými teóriami, kde tvorcovia pracujú s verziami, s mimozemšťanmi, nadprirodzenými silami a dvojitými životmi účastníkov, ktorí boli v skutočnosti agentmi svetovej úrovne. Tieto hypotézy samozrejme preskočím. Niektoré zdanlivo smiešné hypotézy však môžu mať aj zaujímavý potenciál, ako napríklad tá, ktorá opisuje zjedenie halucinogénnych húb. Táto hypotéza znie ako klasické klišé a až na pár detailov by sa dalo považovať za ďalšiu z tých fantastických. Avšak v tomto prípade je niekoľko faktov, ako napríklad, že Ľudmila bola vášnivá zberateľka, tieto svoje schopnosti často učila svojich žiakov a vôbec sa nebala konzumovať to, čo našli. Existuje halucinogén, známy ako psilocybín, ktorý obsahuje viac ako 200 húb po celom svete. Medzi vedľajšie účinky, ak vám nabehne tzv. Zlý trip, môžu byť agresívne útoky, zdýhanie srdca či vidiny, ako niekto plače, krv. Tieto príznaky by pomerne dobre zodpovedali tomu, čo
videla Valentína. Táto hypotéza ďalej hovorí o tom, že to bola súhra viacerých náhod, akože v predošlý deň bola zima a pršalo a turisti boli podchladení a po zjedení húb boli zmetení a umreli na podchladenie. A tak ďalej a tak ďalej. Hypotéza je to naozaj zaujímavá, avšak veľmi, veľmi skreslene podaná. Halucinogénne huby jedia ľudia po celom svete denne a robia to pre srandu. Očakávať, že po ich užití by to stálo životy nie jedného či dvoch, ale rovno šiestich zo siedmich účastníkov je naivné. Aj v prípade, že by bola zima a že by nastúpili zlé účinky každému z nich. Nasledovali ďalšie hypotézy, niektoré obstojné, iné menej, ako napríklad, že tam opäť uradovala pekelná KGB a videli uprostred lesa niečo, čo nemali, alebo dokonca aj to, že jediná, ktorá prežila, Valentína, zabila všetkých svojich priateľov a vymyslela si desivý príbeh o tom, čo videla. Čítal som publikácie v knihách a rozsiahle články, ktoré autorovia zakončili bláznivými teóriami o vysokom tlaku či prudkej nadmorskej výške, aj keď boli len niekoľko stoviek metrov nad morom. Bol som presvedčený, že prípad bude mať ďalšiu desiatku bláznivých teórií, ale keďže to je prípad tak neobvyklý, musí mať predsa jednu teóriu, ktorá to obstojne vysvetlí. Na moje prekvapenie som žiadnu nenašiel. Zameral som sa na to, čo vieme o prípade a jediné východisko bola otrava, či iný aspekt, ktorý spôsobí tak vážne následky, ako opísala Valentína. Nie je veľa prirodzených aspektov, ktoré vás takto zabijú uprostred lesa. Začal som teda pátrať po tom, aké účinky a ako vás jednotlivé známe jedy zabijú. Najprv som začal s jedmi, ktoré sa bežne v prírode nevyskytujú a musia byť syntetizované či koncentrované vo väčšom množstve, aby boli smrteľné. Ako napríklad kyanid. Jeden z najznámejších jedov. Zaujal ma hlavne pre svoju rýchlosť nástupu, kedy v niektorých prípadoch môžu nastať účinky otravy kyanidom do niekoľkých minút či dokonca sekúnd. Ušetrím vás nezrozumiteľných názvov, ako vlastne funguje otrava kyanidom a čo zapríčiňuje, a prejdem rovno na príznaky a priebeh. Príznaky sú nevoľnosť, zrýchlené dýchanie, zahmlené videnie, zvracanie. Kyanid napadá bunky, ktoré spotrebujú najviac kyslíka a zabraňuje im príjem. Toto zapríčiňuje veľmi rýchly nástup bunkovej hypoxii. Najčastejšie v mozgu a v srdci. Smrť je pomerne rýchla. Otravu kyanidom však môžeme vylúčiť, aj keď to znie desivo, obete užitia kyanidu si hlavu o skaly neudierajú, nekrvácajú im uši ani oči a predovšetkým tam nenastáva nemožnosť dýchania, ale práve naopak prudké dýchanie. Metylalkohol. Samozrejme ma napadlo, že mohli omylom požiť metylalkohol v domienke, že sa jedná o alkohol. Ak požijete metylalkohol, viete pomerne normálne fungovať a účinky sa dostavia až po 12 hodinách. Avšak opäť tu narážame na ten istý problém, a to nezhodujúce sa účinky otravy. Prešiel som ďalších niekoľko jedov, ako napríklad antrax, ortuť, ricín, botulotoxín, avšak žiaden nemá podobné či zrovnateľné príznaky. Potom ma napadlo, že mohli požuť. Potom ma samozrejme napadlo, že mohli požiť nejakú jedovatú rastlinu a jed prijať týmto spôsobom. A preto som prešiel najsmrteľnejšie rastliny a ich účinky na ľudský organizmus, ktoré mohli požiť práve tam. Boli to rastliny ako napríklad borec, baladona, bolehlav škvrnitý, likovec, jasienka, durman a veľa, veľa ďalších. Avšak opäť neúspešne až do chvíle. Po pripátraní po jedoch som sa nedostal k ničomu. Po niekoľkých dňoch, dokonca týždňoch, kedy som pátral a čítal o jedoch a účinkoch na ľudský organizmus, ako to človeka zabíja, som bol sám už z toho otrávený a absolútne sa mi nechcelo prechádzať sekciu s armádnymi jedmi či plynmi. Pretože som si nevedel predstaviť, ako a prečo by sa niečo také dostalo k študentom uprostred lesa. Avšak nie len, že to bola posledná možnosť, ja som vedel, že to preskúmať musím, aby som túto prácu urobil poriadne, aby som bol spokojný s tým, že som prešiel všetky možnosti.
Prešiel som si niekoľko najznámejších nervových plynov, ktoré sa používali v prvej a druhej svetovej vojne, ako napríklad fosgen, kyanovodík a jeden známy ako VX, sarín a plyny, ktoré používali trebárs v koncentračných táboroch, ako napríklad už spomínaný kyanovodík a oxid uhlnatý. To všetko bolo neúspešné, až som sa dostal k nervovému plynu, ktorý tvorili Rusi s názvom Novičok. Presvedčení, aby som sa zameral práve na toto, ma utvrdil fakt, že tento plyn Rusi tvorili a skúmali až do roku 1992, čo je zhodou okolností len rok pred tým tragickým incidentom. A na záver dá sa povedať, že o príčine smrti turistov ma presvedčil fakt, že len niekoľko kilometrov od trasy a miesta, kde turisti umierali, sa nachádza vojenská základňa, kde ruská armáda Novičok testovala. Po tomto zistení som viac vedieť nepotreboval. Už som len musel zohnať všetko dostupné o tomto jede, základne, kde sa testoval, a hypotéze o tom, ako sa k ním jed mohol dostať a hlavne prečo by nezabil všetkých. Patrne bolo zložité, no nie tak, ako som čakal. Neprekvapivo si až podozrivo s rovnateľným účinkom a ostatných podobností Novičoku o tomto incidente všimli aj iní. V zahraničí o tom vznikol krátky článok a dokonca aj video na YouTube. No obe boli pomerne slabé a príliš informácií nepriniesli, preto som pátral sám. V prvom rade je potrebné vedieť, čo je to Novičok a aké má účinky. Novičok je bojový plyn vyvíjaný v Rusku, ktorého jediným účelom bolo odstaviť čo najviac vojakov či ich zabiť, ak bola použitá silnejšia varianta. Mal pôsobiť na čo najväčšej ploche. Novičok je skupina organofosfátových nervovoparalytických látok a existuje vo viac ako 60 rôznych zlúčeninách, ako napríklad A230. Mrzne v chladnom počasí a jeho účinky sa dajú zrovnať s bojovým plynom VX. A232 bol vyvinutý a testovaný na použitie ako bojová otravná látka a mal by byť niekoľkonásobne jedovatejší ako A230. A234, podobný viskóznej masti a nešíri sa vzduchom. Poškodzuje telo pri kontakte s pokožkou. Je stabilný a odolný voči poveternostným podmienkám. A plno ďalších variant. Tento plyn sa skúmal v Rusku vo A píše sa to takto. Väčšinu informácií, ktoré sme o Novičoku vedeli, my ako verejnosť, sme vedeli od Vil Sultanovič Mirzajanov, známeho ruského chemika, ktorý osobne pracoval a vyvíjal Novičok v tej štátny výskumný ústav organickej chémie a technológie. Až neskôr sa podarilo odtajniť niektoré spisy či inou formou získať informácie o Novičoku. Trebárs aj to, ako fungoval a aké mal účinky. Poďme sa ale pozrieť bližšie na nášho informátora a ústav, v ktorom pracoval. Vil Sultanovič Marzianov sa narodil na vidieku v Paškirsku. Ak vám to nič nehovorí, tak sa nedivím, je to tu. Za zmienku o ich rodine stojí asi to, že ich otec bol zarytý komunista, ktorý porušil 200-ročnú tradíciu a jeho synovia nevstúpili do moslimského kléru. To je neuveriteľné, ako niektoré kultúry poznajú svoje korene a tradície. Vil študoval a študoval úspešne. Stal sa významným ruským vedcom a nie len to, stal sa pomerne vysoko postaveným mužom s najvyššou rozviedkou a z povahy jeho zamestnania a právomoci by sa dalo povedať, že to bol človek, ktorému verili, ktorému veril štát. Avšak to bola chyba. Vil cítil odpor nielen voči komunizmu, ale aj vtedajšiemu štátnemu útvaru. Ako vieme, vtedy už komunizmus nebol. Mirzajanov bol zamestnaný v štátnom výskumnom ústave organickej chémie a technológie. Potom bol pridelený do tajného vojenského laboratória chemických zbraní. So sídlom v Šikany, ktoré vyvíjalo program nervových látok Novičok. Bol šéfom kontrarozviedky, ktorá vykonávala meranie mimo objektov chemických zbraní, aby sa uistila, že zahraniční špióni nezistia žiadne stopy výroby. Na jeho zdesenie boli hladiny smrtiacich látok 80-krát vyššie ako maximálna bezpečnostná koncentrácia.
Po nejakom čase zrejme prevládlo nielen morálne cítenie Mirzajanova, ale aj odpor ku vtedajšej vláde, aj napriek tomu, že bol jedným z vysokopostavených. Mirzajanov a jeho kolega Lev Fjodorov boli znepokojení takmer všetkým a hlavne smrtiacim účinkom látok. Ako zástierku, aby mohli vyjadriť svoje obavy, použili znepokojenie z toho, ako moc je týmito látkami kontaminovaná príroda. Mirzajanov a Fjodorov sa rozhodli odhaliť rozsah experimentovania s chemickými zbraňami v Rusku. Rusko však vtedy bolo zaviazané zmluvou z roku 1990, Vajominským memorandum. V skratke, v týchto rokoch už existovali nielen mierové, ale aj iné zmluvy, ktorých podpísaním sa krajiny zaviazali o nepoužívaní a zastavení vývoji týchto zbraní. Zbraní ako nervové plyny, avšak Rusko v tomto vývoji pokračovalo. V súčasnosti sú najvýznamnejšie takéto typy zmluvy hlavne v prípade používania jadrových zbraní. V roku 1992 publikovali v týždenníku Moskovské novosti článok o vývoji extrémne účinných chemických zbraní 4. generácie v ZSSR v Rusku od 70. do začiatku 90. rokov. Publikácia sa objavila práve v predvečer ruského podpísania dohovoru o zákaze chemických zbraní z roku 1990. Neskôr podľa Mirzajanova použili ruský vojenský chemický komplex MCC peniaze na konverziu zbraní, ktoré dostali od západu na rozvoj chemického bojového zariadenia. Osud Mirzajanova, ako si viete predstaviť, nebol dvakrát príjemný. Po jeho odhalení pravdy Rusko pravdu nemá rado a jej hlásateľov odjakživa tvrdo trestali, väčšinou smrťou. Mirzajanov bol zatknutý 22. októbra roku 1992 na základe obvinení zo zrady, ktoré vznesli orgány ruského vojenského priemyselného komplexu. Veľmi typické až komické, či dokonca ukazujúce, ako v akom veľkom probléme a bezradný je, bolo to, že mu nebolo ani len dovolené poznať presné obvinenia, pretože boli tiež vyhlásené za štátne tajomstvo. Počas súdneho sporu, ktorý sa konal vo väznici Lefortovo, ruské úrady otvorene priznali existenciu agentov, ktorí strážili novičok. Podľa svedeckých výpovedí, ktoré pre KGB pripravili traja vedci, novičok a ďalšie súvisiace chemické látky boli skutočne vyrobené. A preto Mirzajanovo odhalenie predstavovalo velezradu, inými slovami vlastizradu, dodnes v Rusku trestanú smrťou. Súdny proces však na veľké prekvapenie a šťastie stroskotal. Mirzajanova prepustili, pretože ani jeden zo vzorcov alebo názvov jednotlivých látok v článku moskovských správ nebol pre sovietskú tlač nový. Ani neboli odhalené testovacie miesta. Podľa Eugena Albacova skutočným štátnym tajomstvom, ktoré odhalil Fjodorov a Mirzajanov, bolo, že generáli klamali a stále klamú. Ako medzinárodnému spoločenstvu, tak aj svojim spoluobčanom. Pre Rusko teda nič nové. Možno nový, len pár rokov trvajúci systém v vtedajšom Rusku však jeho obyvateľom slúboval zmenu oproti komunizmu, ktorá však očividne neprišla. Mirzajanov bol prepustený, ale držaný v domácom väzení a na pozorovaní. V roku 1995 sa mu podarilo utiecť do Spojených štátov amerických, kde v súčasnosti žije. V USA zaujal pozíciu na Rutgers univerzite v New Jersey. Mirzajanov ďalej v USA prosperoval a získal niekoľko významných postov ako v úrade tatarského ľudu, tak aj pracovné vyznamenania. Mirzajanov dokonca podpísal kampaň Putin musí odísť, čomu sa niet čo diviť. V marci 2018 po otrave Sergeja a Julie Skripalových Mirzajanov hovoril o tom, ako Rusko udržiavalo prísnu kontrolu nad svojimi zásobami novičok. Je to mučenie, je to absolútne nevyliečiteľné. Ani v zlých snoch som si nepredstavoval, že táto chemická zbraň vyvinutá za mojou účasťou bude použitá ako teroristická zbraň. Obe obete sa neskôr zotavili a opustili nemocnicu. Mirzajanov povedal, že za použitím zbrane pri otrave môžu stáť iba Rusy a povedal, že je presvedčený, že Rusko to urobilo ako spôsob, ako zastaviť odporcov prezidenta Vladimíra Putina. Dodal, že Rusy by mohli namietať, že ich možno niekto syntetizoval. Mirzajanov ďalej povedal, že by ho dokonca z toho mohli aj obviniť. Rusko aj dnes koná ako kedysi, ako za komunizmu a pod vedením Putina,
nás nič dobre nečaká. Putin má stále, tak ako veľa jeho predchodcov, potrebu dobíjať územia a mať smiešne pohnutky o tom, že územie, ktoré Rusku nepatrí, by malo patriť im. A možno je to len komplex toho, že Rusko už dávno nie je to, čo bývalo a už dávno nie sú svetovou veľmocou. Vráťme sa ale k téme. Mirzianov nikdy nepovedal a nepriznal súvislosť so smrťou medzi študentmi v Kamardaban. Avšak je pravda, že nie je žiaden rozhovor, kedy sa ho na prepojenie pýtali a my teda nemôžeme vedieť, či sa ho niekedy niekto pýtal. Podľa jeho opisov a dnešných už dostupných informácií vieme, že niektoré modely novičoku majú až desivo zhodujúce účinky na ľudské telo, ako opísala práve obeť, ktorá to všetko prežila. Máme tu však ďalší problém, a to ten, ako by sa tento plyn a jed dostal k obetiam a prečo by nezabil všetkých, ale iba niektorých. Aj na toto sa mi však podarilo odpovedať, a to dokonca hneď niekoľkými variantami. Ako by sa novičok dostal k študentom? Asi to najdôležitejšie, keď už vieme, čo by mohlo byť príčinou a odkiaľ by sa to zobralo, bolo vysvetliť, ako by sa novičok dostal k študentom. Zvážil som veľa možností, ako dlhodobé udržanie v prírode či odparovanie a následné pršanie na študentov, keďže v predošlý deň pršalo a podobne. Sú to hypotézy, len ťažko veriteľné, a preto som rovno prešiel na tú najlogickejšiu a najpravdepodobnejšiu, a to je priame užitie pri styku s vodou z potoka, kedy sa takýto jed môže dostať do vody len testovaním či zbavovaním sa vedľajších produktov či samotnej látky. V tomto roku sa takto často narábalo s toxickým odpadom alebo sa inak zbavovalo nežiaducich látok. V tomto prípade sú kľúčové tri faktory. Poprvé, správanie sa látok ako novičok v prírode. Po druhé, správanie sa vtedajších vedcov a vojakov pri experimentovaní a odstraňovaní následkov a škôd. Po tretie, dôkazy, ktoré nám naznačujú, či nás priamo vedú k tomu, že to bol novičok. Upratovanie po nehode, pri ktorej zomreli študenti, či podozrivé správy a chovanie vedcov, vojakov, obmedzený prístup do tejto oblasti počas nasledujúcich dní a týždňov a opatrenia pri manipulácii s mŕtvymi. Najdôležitejší fakt, na ktorý som sa zameral, boli slová samotného Mirzajanova, ktorý ako dôvod, prečo vyzradil tajomstvo o zbraní novičok, bol negatívny a rozsiahly dopad na životné prostredie. Keď sa na to tak pozriete, on nám doslova hovorí, že tento plyn nie len, že pri testovaní rozsiahlo ničí, ale aj dlhodobo sa udržiava v prírode. A čo vlastne vieme o tom, v akej podobe a forme sa udržiava? Ako dlho a je rovnako smrteľný? Na toto všetko som hľadal odpoveď. Vzhľadom na to, že novičok bol prísne utajovaný, dodnes o ňom nie sú presné informácie ani o jeho správaní sa v prírode, a preto som sa musel zamerať na čo najpodobnejší plyn, ktorý je podľa odborníkov VX, a čerpať jeho vlastnosti a správanie sa v prírode. V tomto prípade chcem dodať, že veľké množstvo, vlastne všetky varianty novičoka, sú agresívnejšie a účinnejšie a látky sú stabilnejšie. Preto je jeho udržanie v prírode logicky jednoduchšie a jeho rozpad trvá dlhšie. Skrátka, vydrží dlhšie. VX je jeden z najpoužívanejších bojových plynov. Je to bezfarebná tekutina bez zápachu. Môže sa vstrebať cez kožu, oči, vdýchnutím či prehltnutím. Má stálu viskóznu formu a vlastnosti motorového oleja. Len z týchto dvoch vied vieme podstatné a kľúčové slová. Bezfarebná tekutina, ktorú vo vode nespozorujete. A keďže má vlastnosti oleja, s vodou sa nezriedi, ale ostane v celistvom stave vo vode. Dostať takýto jed do vody nie je zložité. Mohli to byť zvyšky jedu z testu či zvyšky takto zlikvidovaného jedu. Tu úplne stačí, aby sa študenti dotkli vody, umyli si ruky, tvár, či sa napili z vody. Ani len netušili, že je vo vode nejaký jed. Ale prečo by to Valentína prežila? Je možné, že na následky otravy neumreli všetci. A je aj možné to, že prežila len Valentína. Tu úplne stačí, aby sa napila menej z vody alebo vôbec. Možno sa všetci umýli v potoku a ona nie. A dokonca tu úplne stačí aj genetická predispozícia. Staral sa niekto o následky? Kontroverzná téma, na ktorú je odpoveď jednoduchá. Staral sa niekto
niekedy v Rusku o následky, o prírodu a dopad testov? Keď sa testoval bojový plyn či atomové bomby, chodili na miesta čistiace jednotky, aby vyčistili oblasť a odstránili zvyšky plynu a radioaktivity? Aby to nemalo dopad? Boli nejaké opatrenia či prostriedky na to, aby sa tento plyn nešíril? Na všetky tieto otázky je jedna jednoduchá odpoveď a to je nie. Žiadne jednotky na upratovanie a žiadne opatrenia. Opatrenia boli minimálne. Plyny sa testovali v oblasti bez vody a v dolinách či rovinách, ak chceli zistiť ich dosah. Ideálne miesta boli ďaleko od zdrojov vody či mori a bez vegetácie, no nebola to zásada. Keď chceli otestovať to, ako sa plyn šíri v hustej vegetácii, lesoch či na horách, tak to tam aj testovali. Obmedzenia pri vojenských testoch neboli žiadne, predsa sa jednalo o vojenské testy, ktoré boli asi to najpodstatnejšie. Tu by som skôr zdôraznil, že v Rusku platil presný opak. Často sa chemikálie či radioaktívny odpad a iné látky ničili tak, že sa jednoducho vylieli do rieky či jazera. Nikoho to moc netrápilo, v prírode to predsa splyne, Rusko je nesmierne obrovská krajina predsa. Toto bol v Rusku štandard. Dôkazom o tom sú trebárs dve ruské jazera, ktoré boli kvôli svojej obrovskej kontaminácii nesmierne toxické. Takýmto pričinením až moc nebezpečné. Skrátka tieto jazera zaliali betónom. Dve obrovské jazera zaliate betónom. K tomu, že by sa mohlo jednať o otravu, nás vedia aj fakt, že aj napriek tomu, že sa Valentína našla už 5. augusta, záchranné týmy vyrazili až 24. augusta. A na zdržanie neexistuje jediné racionálne vysvetlenie. Je predsa logické, že keď sa niekto stratí a nájde sa niekto, kto tvrdí, že sú mŕtvi, začnete pátrať okamžite. Tento malý fakt len prispieva k tomu myslieť si, že sa mohlo jednať o nejaký nervový plyn či podobnú otravu. Odpoveď. Aká je teda odpoveď? Mohol sa plyn novičok dostať vodou, odparovaním či inou formou až k študentom? Musel by uraziť kilometre a musel by to byť zvyškový plyn. Odpoveď je jasná, možné to je. Určite to nie je vylúčené. Vzhľadom na povahu týchto látok je reálne, aby sa dopravil až k ním. Tou najreálnejšou ostáva rieka, no nie je to jediná možnosť. A do rieky sa mohla táto látka dostať desiatkami spôsobov. Keď sa pozrieme na výpoveď Valérie a indície, ktoré vedú, že to mohol byť práve nervový plyn, je to pomerne presvedčivé. Hlavne ak dokážeme objasniť aj to, ako k tomu mohlo dôjsť. Tak ako často upozorňujú odborníci a psychológovia, výpoveď, ktorú nám Valentína prezentovala, nemusí a zrejme ani nebola pravdivá. Samozrejme, Valentína ju brala ako pravdivú a neúmyselne povedala nepravdivú. Bola v ťažkom šoku, ktorého dôkazom je aj fakt, že Valentína podala výpoveď celú a celistvú až o niekoľko mesiacov neskôr. Ak je človek v tak vážnom šoku, je viac ako pravdepodobné, že celá udalosť je v hlave rozprávača nesmierne prehnaná. Niektoré udalosti sú prehodené či dokonca úplne domyslené a nereálne. Rozprávač však nevie posúdiť realitu a blud. Pre neho to všetko príde ako reálna spomienka. Tento prípad mohol byť obyčajnou zhodou náhod. Podchladenie, podvýživa, šmiknutie sa na skale alebo mohla Ľudmila dostať infarkt a následne študenti v šoku a zmetení podľahli chladnému počasiu. Avšak nemôžeme prehliadnúť desivé svedectvo, ktoré nás vedie k tomu, že smrť nebola prirodzená. K hypotézam by sa dala priradiť aj absurdná hypotéza, ako napríklad, že celú skupinu zavraždila Valentína a príbeh si vymyslela. Kvôli absencii dôkazov a oficiálnych materiálov len ťažko tvrdiť, či sa odohral prípad naozaj tak, že bola skupina otrávená, alebo sa uskutočnil iný zo scenárov. V žiadnom prípade netvrdím, že študentov zabil plyn či niečo iné. Len sa snažím nájsť na logickejšiu cestu z informácií, ktoré o prípade máme. To však neznamená, že smrť skupiny Korovinov nebola len nešťastnou náhodou či smrťou zapričinenou nešťastnými náhodami, ktoré vykreslili takto zdanlivo záhadný prípad. Váš názor a záver si utvorte sami a kľudne sa vám podielte dole v komentári. Ja vám ďakujem za pozornosť. Nezabudnite toto video podporiť lajkom, komentárom, prihlásiť sa na odber alebo zdieľať toto video. Ja vám za každú podporu ďakujem a my sa vidíme a počujeme pri ďalšom videu. Ahojte.